Zapínam nahrávanie tohto webinára, čiže tí, ktorým budete chcieť dať informáciu, čiže webinár sa nahráva. Ja by som ešte chcel na začiatku vás poprosiť, dajte mi spätnú väzbu, taký feedback do chatu, či ma počuť, či ma vidieť, či je všetko v poriadku. Myslím, že... vidieť aj počuť, ako kašlem. Dobre, čiže poďme na to. V prvom rade by som sa chcel vyjadriť k tej situácii, ktorá sa prihodila v Ekotechnoparku. Predvčerom bola tam nehoda. Unibike, vlastne Unibus pri jazde narazil do takého nakladača. Prosím vás, nehody sa stávajú. Dobré z tejto nehody je, že Unibike po náraze pokračoval v jazde, čiže sa, ako sa hovorí, nevykolajil. Poľutovania hodné je, že vodič toho nakladača je v nemocnici. Ešte včera písali, že je vo vážnom stave. Tí dvaja, ktorí boli v Unibuse, sa ľahšie zranili. Stáva sa. Proste nehody sa stávajú aj pri výstavbe ciest, aj pri výstavbe mostov, aj na základe toho, že každý zamestnanec, každý pracovník, robotník, ktorý sa nachádza na území Ekotechnoparku, je preškolený, vyškolený. Neviem presne, či tam uviazol. Viem, že tam bol sneh, ten nakladač, prečo išiel krížom cez tú trasu. Čiže nenafukujme to, prosím vás, je to normálna vec. Spoločnosť to oznámila hneď, ako to bolo možné. Je to na stránke RSV. Nevidím šťastné riešenie diskutovať o tom na Facebooku. Určite nikomu to neprospeje, ani spoločnosti, ani nám. Fakty si môžete prečítať na stránke RSV. Choďte si do Google prekladač do slovenčiny alebo do češtiny, ale úplne zbytočne to rozmazávať cez Facebook. Prosím vás, nerobme to. Ako som hovoril, nehody sa stávajú. Nerobme úvahy, či tam je senzor, či do žirafy narazí, nenarazí. Takže, ako som hovoril, nehody sa stávajú pri takýchto projektoch. Určite nie je šťastná voľba o tom diskutovať na Facebooku. To len tak na úvod, aby ste tí, ktorí náhodou nevedeli o tej nehode, tak sa môžete dočítať na oficiálnych stránkach spoločnosti Skyway, oficiálnych stránkach holdingu. Ďalšiu poznámku by som chcel dať medzinárodnému kongresu spoločnosti Skyway Capital, ktorá sa uskutoční 20. a 21. januára 2018 na táloch hoteli Partizán. Bude to výnimočná udalosť, nakoľko začíname nový rok, začíname novú éru spoločnosti. Ja o tom trošku budem hovoriť. Bude tu kompletný management tým spoločnosti Skyway Capital. Konferencia začína registráciou v sobotu 20. januára o 12. hodine. O 13. hodine je oficiálny začiatok. Potom po prednáškach po 18. hodine bude nasledovať slávnostný večierok alebo slávnostná večera s managementom. No a samozrejme bude možnosť na otázky, na odpovede od členov managementu. Nakoľko je to naozaj v luxusnom hoteli, v hoteli Partizán, kde bude večer aj program, ako sme už my zvyknutí na začiatok každého nového roku, keď usporadúvávame medzinárodnú konferenciu alebo kongres. V tomto prípade bude tam ohňová show, tanec, DJ, živá kapela, bude tam ľudová hudba. Nezabudnite si samozrejme objednať vstupenky, čas sa zahlásiť.
dispozícii v tomto hoteli je 22 izieb. Takže rozdelili sme možnosť. Ako si vyberiete, na kongrese prvý deň 18 eur, kongres na druhý deň 15 eur, slávnostná večera, slávnostný večer do 46 eur, ubytovanie s raňajkami, s wellnessom 58 eur na osobu a na noc. Máte tam podrobnosti, kde sa máte obrátiť. Ja to dnes, maximálne zajtra pošlem každému oficiálne mailom. Tí, ktorí sa neskoro prihlásia a bude obsadený všetky 22 izieb, tak potom si budú musieť zadať ubytovanie, pokiaľ budú chcieť tam prespať niekde v okolitých penziónoch alebo v okolitých hoteloch. Čiže samozrejme je veľmi dobré, keď sa prihlásíte čím skôr. Bude to konferencia, na ktorej bude predložený nový systém fungovania na budúci rok. Budú nové materiály, bude nová brožúra, bude predstavené servisné centrum spoločnosti Skyway Capital. Samozrejme so všetkými tými podrobnosťami a informáciami, ktoré sa budú týkať budúceho roku. Naozaj bude dôležité z hľadiska vášho biznisu, z vášho obchodu tejto konferencie sa zúčastniť, stretnúť sa s riaditeľmi spoločnosti Skyway Capital. V prípade samozrejme bude tam možnosť na otázky, odpovede. Takže radi vás tam všetci uvidíme. Poďme teraz k tej téme ohľadne mojej návštevy výstavy, účasti na konferencii, potom na stretnutí s pánom Unickým a s generálnou raditeľkou, s pani Nadeždou Kosarovou. Účel tej mojej návštevy v Moskve samozrejme bola návšteva výstavy. Mimochodom, na tej výstave spoločnosť Skyway mala ohromný úspech, ako už viete z tých fotografií, z informácií. Vystavovali sme tam trojsekciovaný unikár. Ja som natočil aj nové video, absolútne nové, kde sú vysvetľované jednotlivé technické záležitosti v priebehu toho videa. Máte možnosť vidieť hotel Izmailovo Alfa, kde sme boli ubytovaní. V tom hoteli sa konala aj konferencia v sobotu, v nedeľu. To máte možnosť vidieť na pravej strane. Tu som sa naspal odfotil pred takým veľkým transparentom, ktorý bol pri vstupe na túto výstavu. A boli tam všetky firmy, ktoré sa zúčastnili tejto výstavy a Skyway tam nebol, lebo to bola firma v zahraničí. V katalógu, ktorý som si potom kúpil počas výstavy, tam spoločnosť naša figurovala. Na tomto oficiálnom transparente niečo ma tak trošičku prekvapilo. No ale zase berme do úvahy, že stalo sa niekoľko vecí, vy ste mohli vidieť z tých fotografií, že napriek tomu, že boli rôzne tlaky, ako vždy, na stánok navštívil medvede z Ruskej federácie s ministrom dopravy Ruskej federácie. Mohli ste vidieť z tej fotky, že nič ako dobre nevyžarovalo z jeho očí, ale predsa musel uznať ten pokrok. Držal sa na našom stánku asi 4 minúty, prehodil pár slov s pánom Sergejom Sibiriakovom, nakoľko pán Unický nebol vpustený na výstavu. Pán Unický 3 hodiny čakal pred vchodom, lebo nejakým nedopatrením sa nedostalo jeho meno medzi tých účastníkov, ktorí mohli byť na tej výstave prvý deň do obeda, pokiaľ tam bola štátna delegácia, to schvaľovalo ministerstvo vnútra, tých ľudí, ktorí sa tam mohli zdržiavať počas tejto oficiálnej návštevy. Na nejakým nedopatrením, zhodou okolností,
meno pána Junického medzi tými hostiami, ktorí respektíve medzi tými vystavovateľmi, ktorí tam mali právo byť, nejako sa nedostalo. Čiže robia sa všelijaké veci, robia sa všelijaké podrazy, nakoľko po skončení výstavy boli rôzne vyhodnotenia a udeľovania rôznych cien, tak spoločnosť Skyway dostala cenu za najinovatívnejšiu technológiu. Inak druhá inovatívna technológia tam ani nebola. A oproti nás, čo bol stánok ruských železničných dráh, tak tí dostali za najväčšiu návštevnosť. No ale nakoľko sa pred našim stánkom tí návštevníci nevmestili, tak sme sa stále tlačili do ich stánku. No ale samozrejme, boli tam rôzne prednášky, vidíte pána Sibiriakova, ináč Sergej od rána do večera, obklopený naozaj za každým húfom ľudí, zvedavcov vysvetľoval, ukazoval, propagoval. Čiže naozaj na našom stánku bolo stále veľa, veľa ľudí. Ja som mal možnosť potom po obede hneď prvý deň, keď sme tam prišli, keď už aj bežní návštevníci mohli navštíviť výstavu, tu sa stretol s pánom Junickým, sadli sme si do Unicaru, odozdal som pozdrav od všetkých klientov zo Slovenska, z Českej republiky. Porozprávali sme sa o projektoch, povedali sme si niečo o investíciách. No a dostal som pozvanie na večeru s pánom Junickým, čiže potom neskôr po ukončení výstavy sme išli spoločne na večeru. Na tej večeri bol pán Junický, samozrejme, Sergej, Alex, pán Teľuchín, Viktor Baburín, kde sme preberali tiež rôzne témy, nakoľko viete, že v poslednom čase sa udialo dosť veľa vecí, všetko sa mení okolo nás, mení sa spoločnosť, musíme sa prispôsobovať tým trendom. Ja som už nieraz hovoril, že proste hovoriť o kryptovalute a hovoriť o blockchaine a hovoriť o tokenoch budeme čím častejšie, nakoľko to bola aj aktuálna téma, ako to urobiť v rámci našej spoločnosti. Bola to aktuálna téma aj na jednej večeri, aj na druhej večeri, na ktorej sme boli, na druhý deň, respektíve večer. Toto bolo hneď v stredu, prvý deň výstavy. Táto večera bola vo štvrtok, kde potom sme pánu Junicky odprevadili na vlak a večer o 10. odchádzal z Moskvy do Minska. Samozrejme, téma sa točila o spôsobe, kto by mal robiť tieto kroky, ako by sa mali tieto kroky urobiť a kto by sa mal s týmto všetkým zaoberať. Tak dohoda bola urobená, samozrejme, s tým, že jednak je potrebné urobiť zmeny aj v manažmente Skyway Capital. Jednak sa dosiahla dohoda, že je potrebné jednoznačne povedať, že za zavedenie týchto nových inštrumentov do systému fungovania spoločnosti je zodpovedná spoločnosť Skyway Capital. Ale samozrejme nie v takom formáte, ako sa diskutuje momentálne. O tom ešte budem hovoriť, keď sa dostanem k tomu, že sme potom boli v Minsku. Ale základ tých vecí, ktoré sme potom dali na papier s riaditeľmi spoločnosti Skyway Capital a ktoré sme potom tento materiál predložili na schválenie pánovi Junickému, a nakoľko potom bol aj schválený, aj podpísaný nami všetkými, aj s ním, aj s generálnou riaditeľkou. A tým pádom naozaj začína nová éra fungovania. Ja sa ešte dostanem potom k týmto veciam aj v ďalších slajdoch.
Ja by som len chcel poukázať na to, že nemali sme, bol som tam s manželkou samozrejme, ale nemali sme veľa času chodiť po Moskve. A koľko 3 dní sme boli na konferencii, respektíve 3 dní sme boli na výstave, potom v sobotu konferencia, v nedeľu sme museli letieť domov, nakoľko pondelok ráno sme sa stretávali, respektíve pondelok na obed sme sa stretávali v Minsku na porade s pánom Junickým a s generálnou riaditeľkou. Takže času nebolo veľmi veľa. Po príchode vidíte aj tu Sergeja, proste ten chlap naozaj od rána do večera bol obklopený ľuďmi a vysvetľoval. Takto vyzerala hala tej výstavy. Nebola to veľká výstava. Keď to porovnám s Inotransom 2016 v Berlíne, tak to bola jedna hala. Tuto ten náš Unicar. No a potom štvrtok, ako som hovoril, sme odprevadili pána Junického na vlak. Ja som predtým ešte s generálnym raditeľom Evgeniom Kudriašovom odišiel pozrieť našu kanceláriu Skyway Capital v Moskve. Je to úplne mimo centra. Sme išli asi 40 minút taxikom z toho výstaviska. Evgeni poukazoval kancelárie, kde pracuje viac ako 30 ľudí. Je tam to call centrum. Každý má samozrejme svoje osobitné miesto. Tu pred tým zeleným plátom sa robia tie novosti Skyway Capitalu. Tá dievčina, alebo ten chlapík, keď ten mladenec, keď vystupuje, tak sa to robí v kancelárii pána generálneho raditeľa. Celkom slušne zariadené priestory a naozaj sa tam pracovalo. No potom v piatok sme sa stretli ja, potom ostatní riaditelia spoločnosti Skyway Capital na výstave, kde Sergej Sibiriakov predniesol spolu s Alexom celú tú koncepciu, o ktorej sme sa rozprávali deň predtým, respektíve večer predtým s pánom Junickým. Jednoznačne to bolo prijaté, nakoľko jedna z raditeľiek, pomôžte mi, odchádza. Larisa odchádza, tak jednoznačne na základe doporučenia bolo navrhnuté, aby som zaujal jej miesto v manažmente spoločnosti Skyway Capital, kde samozrejme ostatní raditelia s tým plne súhlasili. A hneď ešte ten večer bolo potrebné skoncipovať novú formu fungovania, dať návrh na vytvorenie Skyway Capital fondu, ktorý sme robili ešte hneď ten večer s pánom Maslovom dvaja. A samozrejme ten dokument potom bol predložený na transformovanie spoločnosti Skyway Capital na Skyway Capital fond. Budeme o tom ešte hovoriť. Najskôr určite bude o tom reč v stredu, teraz v stredu 20. decembra. Poprosil som Sergeja a Alexa urobia ešte jednu takú medzinárodný webinár spolu s maďarskými klientami o 20. hodine. Že v obvyklom čase, v stredu, kde o týchto veciach bude reč, bude tam reč samozrejme aj o tých zmenách, ktoré nastali. Určite sa spomenie aj tá unikorná burza. A keď ja sa k nej ešte dneska večer vrátim. Čiže dohodli sme sa, že oficiálne prijatie ako mojej osoby za riaditeľa spoločnosti Skyway Capital, ktorý bude zodpovedať za činnosť v Európe, za celý biznis v Európe, za adresné projekty v Európe,
že sa to urobí v pondelok v Minsku, čiže tým pádom ja som si musel preorganizovať naše odlety, a koľko my sme mali odletieť z Moskvy v pondelok, tak som v nedeľu s manželkou letel do Viedne, potom z Viedne naspäť do Minska, lebo priamo z Moskvy sa do Minska letieť nedá, nie je to možné. Človek sa musí vrátiť do Európskej únie a potom znovu letieť späť. Čiže v nedeľu v obede som asi 6 hodín strávil na letisku vo Viedni, večer som potom letel naspäť do Minska, o druhej som prišiel na hotel, no a do obeda okolo 10. sme cestovali do nových kancelárií. Trošku som to predbehol, v sobotu sa konala konferencia, že tým pádom ja som sa nedeľu tej konferencie zúčastniť nemohol. Mimochodom, taký istý problém mala Ineta Adzane, nakoľko ona musela letieť do Rigi v nedeľu a potom z Rigi priletieť naspäť do Minska. Na tej konferencii mohlo byť zhruba okolo tých 120-130 účastníkov, boli to väčšinou ľudia z Moskvy, z okolia Moskvy, aj z niektorých z Ruskej federácie, z niektorých tých bývalých štátov Sovietskeho zväzu. Na konferencii vystúpili riaditelia, bol tam samozrejme aj Viktor Baburín. Tu máte možnosť vidieť regionálnu líderku Moskvy, táto slečna, pán Maslov, pán Sibiriakov vystúpil, Viktor Baburín tiež vystúpil na tejto konferencii. Večer potom sme mali otázky, odpovede. No a už potom po týchto oficiálnostiach bola večera, takýto ráv, pohostenie. Cítil som sa tam veľmi dobre, môžem vám povedať, lebo Sergej už trošku tak predstihu oznámil, že v pondelok a na druhý deň sa stanem oficiálnym členom manažmentu. Ľudia to prijali veľmi pozitívne. To uvidíme. Ja som potom, ako som hovoril, som sa vrátil do Viedne. Na pondelok sme odchádzali všetci do nových kancelárskych priestorov spoločnosti. Tu máte možnosť vidieť novú adresu. Je to Čabatarová, Čabatarová 7A. Toto sú nové, tá nová budova zvonka. Toto je taká recepcia, by som povedal, tu vľavo. A tuto už vidíte kanceláriu pána Junického. Toto je jeho kancelária, jeden priestranná, veľká, s interaktívnymi vecami, samozrejme smart televízor, potom sme robili prezentáciu. Tu máte možnosť vidieť manželku pána Junického, pani Nadeždu, aj tu hore s našim generálnym riaditeľom. Rokovanie, ktoré sa nieslo vo veľmi priateľskom duchu, keď kolegovia oficiálne ako ma predstavili ako nového člena manažmentu, pán Junický povedal jednu takú krátku vetu, že už ste to mali urobiť skôr. Potom samozrejme sme odovzdali taký nejaký dar pánovi Junickému ako za manažment spoločnosti. A prakticky sme sa dohodli na tých veciach, ktoré sme my už ako dopredu sme si odsúhlasili, skoncipovali. A nakoniec došlo k podpisu toho nášho návrhu na transformovanie spoločnosti Skyway Capital na Skyway Capital Fond. Prečo je to dôležité? Dôležité je to z viacerých dôvodov, ku ktorým sa za chvíľku vrátim. No a po tej takej hodinovom mítingu sme sa presunuli do Ekotechnoparku. Tam sme sa previezli na unibuse. Spravili sme samozrejme zo pár fotografií.
Mňa veľmi zaujala táto interaktívna vec. Aj pani generálna riaditeľka povedala, že nemali čas na to počas ekofestivalu to ukázať, predniesť. Je to taká vec, kde proste je zakreslený ten vesmírny systém, ako bude fungovať ten prstenec. Ono ho tu máte možnosť vidieť. Tu. A keď kliknete na hociaký bod toho prstenca, tak sa vám ukáže popis v ruštine aj v angličtine. Ale tá zemeguľa sa dá otáčať rôznymi smermi a zväčšovať, zmenšovať. Tie sú zakreslené milióny unibajkov, ako jazdia. Ľudia, ako v skutočnosti jazdia. A keď hocikde, hoci v ktorom štáte kliknete na niektoré miesto, tak sa vám ukáže napríklad stanica s kompletným popisom v ruštine, v angličtine. Teraz sa to bude propagovať, lebo naozaj, a ja som o tom nevedel, ja som videl tam tento monitor s touto zemegulou, ale že čo vlastne je to, že to je kompletný vesmírny program a kompletné fungovanie siete Transnet. Takže to veľmi, veľmi dôležité vedieť, no a sám som zvedavý, že čo všetko sa tam bude dať ešte pozrieť, nakoľko nie všetko sme samozrejme okolo toho popozerali. Ja sa ešte pozerám, že či som, lebo som musel rozdeliť celú prezentáciu na tri časti, nakoľko som to nevedel naraz nahrať. No, dostávame sa k tým veciam, prečo bolo potrebné tieto veci urobiť a prečo Alex so Sergejom odcestovali do Švajčiarska, do Curychu. Vidíte, tu Sergej stojí pred Blockhouse, čiže tokenized ecosystems. Okrem toho, že rokovali tu s tými podnikateľmi, kde ste mali tiež možnosť vidieť fotografie na Facebooku, o zrealizovaní prvého digitálneho transportného systému v Európe, respektíve vo Švajčiarsku, tak ich poslaním je, mal som aj ja tam byť, len ja som už utorok bol v takom stave, že už som aj horúčku mal. Nemohol som s nimi odcestovať, ale pevne verím, všetko urobia tak, ako sme sa dohodli, že každé zoskupenie, každá skupina, každý tím, ktorý sa dáva s nami do rozhovoru ohľadne budovania nejakého adresného projektu, dáva veľmi dôležitú otázku, ako máte zabezpečené financovať. Ak si myslíte, že by sme mohli stavať našu technológiu do Indie, respektíve do Vietnamu, alebo na Filipíny, bez toho, aby sme už teraz nehovorili o spôsobe financovania, alebo do Indonézie, 2000 zlatých miest, alebo 2000 zlatých dedín, keby sme nevysvetľovali naše financovanie, tak čo si myslíte, koľko z týchto krajín by v rámci svojich HDP mohli financovať takúto vec? Koľko krajín by na to malo? A toto je hlavný dôvod, prečo musíme zmeniť naše fungovanie, musíme zmeniť celý ten systém, lebo celý svet sa okolo nás mení. A preto je potrebné hovoriť o potrebe financovania, ale nie klasickým spôsobom. Lebo kto týmto štátom... Viete, ja som sa rozprával s jedným generálnym riaditeľom, ktorý pôsobí vo Švédsku. Asi pred dvomi týždňami v Bratislave. Na dva týždne prišiel domov na Vianoce, v posviatku cestuje späť do Švédska.
ako tieto krajiny robia politiku investovania do rozvojových a zaostalých krajín. Švédsko robí veľké investície do Afriky. Afrických krajín, Ghana, neviem ešte, ktoré mi tam spomínali. Investície idú takým spôsobom, že je spoločnosť, ktorá napríklad robí výstavbu nejakej technológie, postaví tam závod alebo niečo také v tomto štáte v Afrike, ale predtým vláda Švédska sa dohodne s vládou v tejto krajine na pôžičke, čiže švédska vláda požičia tomuto štátu peniaze na výstavbu. Tieto peniaze vláda použije na vyfinancovanie tej technológie, ktorá má byť postavená švédskými firmami. Čiže peniaze zase sa dostanú naspäť do Švédska a v tej krajine ostane dlh. A potom tieto krajiny nemajú možnosť investovať do zdravotníctva, do školstva, do rozvoja, lebo sú po uši zadlžené. A takto sa robí politika všade vo svete. Podpíšu sa zmluvy na pôžičky, tá pôžička sa hneď vráti do tej materskej krajiny, odkiaľ prišla, a firma zarába. Švédsko má zabezpečenú výrobu, má zabezpečený odbyt technológie a robí výstavbu vo veľa prípadoch zaostalej technológie. No tak robiť nechceme. A ktorá z týchto krajín, Vietnam, ako som spomínal, tieto ostatné, by boli schopné vystavať tisíce kilometrov takýchto tratí s našou technológiou? Žiadna. Zabudol si dať stíšiť telefón. Pre mňa volajú z Vietnamu. Čiže žiadna. Preto je dôležité pre tieto krajiny, aby sme im vedeli vysvetliť aj spôsob financovania. Samozrejme, že so spoluúčasťou štátu, so spoluúčasťou nejakých finančných skupín z tých krajín, ale žiadny z týchto štátov nemá na to, aby vyfinancoval kompletný projekt. A my kedy budeme úspešní? No vtedy, keď im ponúkneme v komplexnosti celý projekt aj so spôsobom vyfinancovania. Preto je pre nás dôležité, aby sme išli týmto smerom. Vytvorenia nášho nového blockchainu, preto sú Sergej a Alex vo Švajčiarsku, že každý jeden adresný projekt bude tokenizovaný, to znamená, si budeme môcť kúpiť takisto ako z tých krajín investori. Budú si môcť kúpiť tokeny a zainvestovať do adresného projektu. Čiže tým pádom sa kľudne môže stať, že ešte skôr budú vyzbierané peniaze na projekt, ako sa projekt začne realizovať. Preto, ak sme nechceli pripustiť, aby sa nám do tohto niekto iný zamiešal, a to bude crowdfinancing. To znamená, že my v našej spoločnosti Skyway Capitali vytvoríme možnosť, že si ľudia budú môcť zainvestovať a zainvestované peniaze, ako momentálne dostanú startupové akcie spoločnosti Skyway. Bude ďalší druh balíkov, kde si človek bude môcť, alebo klient bude môcť kúpiť aj token, a za investíciu dostane ešte aj akcie, čiže zmiešaný balík. A bude tretí druh balíka, alebo tretí druh programov, kde sa budú môcť kúpiť len čisté tokeny. To znamená, tie budú použité čiste len na investovanie. A keď ste čítali ten preklad, ktorý som urobil z minulého webinára, ktorý Sergej mal, tam hovoril o tom, že bude tu aj miesto na to, aj keď to nebude priorita. Na speňaženie akcií tých klientov, ktorí to budú chcieť. Hovorím, nebude to priorita, ale bude
podľa jeho slov bude tá možnosť daná. Čiže toto som nechcel ešte ukázať, ale niektorí ľudia veľmi kritizovali tú kryptokonferenciu, ktorá bola v Brne. Že veľa ľudí nerozumelo, o čom sa tam rozprávalo, ale museli sme začať. Vy si myslíte, že viacej ľudí rozumelo na kryptokonferencii Svigu, keď Chovratov tam prednášal? Že oni sú zdatnejší v týchto veciach? Nepočul som jednu kritiku na túto konferenciu, ktorú zorganizoval Chovratov. A teraz si predstavte situáciu. Čo keď oni pôjdu skorej na kryptoburzu? A náš unit sa objaví nie našim pričinením, ale pričinením niekoho iného. Rozmýšľali ste o tom? Že prečo je potrebné o tomto hovoriť? Prečo bolo potrebné si sadnúť s pánom Junickým a dohodnúť tieto veci dopredu? Prečo bolo potrebné urobiť transformáciu spoločnosti, alebo prečo sa robí transformácia spoločnosti SkyWay Capital na fond? My sme o tom začali prvýkrát hovoriť. Ja som bol prvýkrát pozvaný alebo oslovený Sergejom, keď tu bola výstava v Bratislave niekedy v lete, v auguste, keď sme si sadli v Starom meste, začali sme o tom rozprávať. František, bolo by treba niečo urobiť, lebo takto sa to celé tento svet mení a tak ďalej. Aj keď som o tom veľa vtedy nevedel. Ale jednoznačne sme povedali, že je potrebné začať, lebo keď to neurobíme my, keď to neurobí naša spoločnosť, áno, bude tam potrebné založiť spoločnosť, ale nikoho nebudeme nútiť. Všetko pobeží aj po starom. Nakoniec pán Ilický prislúbil, že v celej startupovej fáze bude crowdfunding, crowdfinancing po novom pokračovať až po 15. etapu. Takže niečo, čo proste šíriť nejaké poplašné správy. Aj v športe sa menia pravidlá, v ekonomike sa menia pravidlá, všade okolo nás sa menia pravidlá. A vie mi teraz niekto povedať presne, že čo sa udeje v priebehu budúceho roka? Že bude možnosť do konca budúceho roka ešte robiť IPO? Alebo budú tak fungovať burzy, ako fungujú momentálne. Ale veľakrát sa mi zdá, že hneď dopredu veci odsudzujeme, napriek tomu, že im nerozumieme, alebo kvôli tomu možno, že im nerozumieme. Lebo ja koľko kritiky som za posledné dva týždne počul, jednak na moju hlavu, na tú konferenciu, ktorá bola v Brne. Ja som z toho ochorel, nie z tých peletov. Verte mi, jedna kritika nebola na Facebooku, nikde inde na kryptokonferenciu Svigu. A všetky informácie boli od nás. Takže, ako je potrebné robiť? Ja som za každým zdôrazňoval, že tá možnosť tu bude daná, ale uznajme už konečne, že by bolo veľmi nezodpovedné, keby sme teraz sa hrnuli do vnútornej burzy. Ja vysvetlím nakoniec, z akého dôvodu. Lebo ak chcete zarobiť niekoľko 100 dolárov, tak mi ponúknite vaše akcie a keď ste dali za ne 1800, ja vám dám za ne 2200. Jedine vnútorná burza by bola výhodná pre ľudí, ktorí vstupovali do projektu do 5. etapy.
už ani piatej nie, ktorí vstupovali do projektu s diskontom 1500, 1 k 1500 a vyššie. Tým by sa možno, a tých je veľmi málo. Koľký z vás vstupovali do projektu v 8. etape a koľký v 9. Ja si trúfnem povedať, že väčšina nás, väčšina vás vstupovala do projektu v 9. etape. Čiže niekedy priebehu tohto roka. 8. etapa bola do marca. Ukážem vám, koľko by ste získali vnútornou burzou, ak by sme ju teraz pustili. Ale nemá to žiadny význam. Uznávam, tak ste to mieli uchopiť od začiatku 2017. Od začiatku 2017 sa úplne javila iná situácia, že kde budeme, v ktorej etape koncom tohto roka. Keby sme boli 15. a 14. etape, tak tú burzu spustíme. To by sa oplatilo aj pre firmu, aj pre nás klientov. Ja som hovoril, že by sme v lete začali hovoriť o tom, že je potrebné nasmerovať vývoj vecí iným spôsobom. Nakoľko začalo byť veľký boom s kryptomenami. V prvej polovici roku 2017 žiadny boom nebol. Kde bol Bitcoin na začiatku roku 2017? Akú mal cenu? Takže hovoríme za každým k veci. Ja sa vám snažím vysvetliť tú analógiu, tie postupy, ktoré boli. A to, že pán Weigl sa vypísalo, že sa budú predávať akcie v rámci vnútornej burzy, to sme nikdy nehovorili. Vnútorná burza mala byť medzi členmi. To znamená, ja ponúknem moje akcie na odpredaj a niekto sa prihlási a kúpi. Nikdy sa nehovorilo, že spoločnosť odkupuje. Ktorá spoločnosť v startupovej fáze môže odkupovať svoje akcie? Keď nemá ešte príjem. A trošku rozmýšľajme. Áno, o kapitalizácii sme stále hovorili. Že budú tri možnosti kapitalizácie. Cez vnútornú burzu medzi sebou, východ na IPO, tam už na burze si každý môže predať svoje akcie. Zaručte mi, že bude IPO tak fungovať aj koncom budúceho roka, ako momentálne. Čiže spoliehať sa len na toto jedno kritérium zhodnotenia. Viete niekto povedať, koľko adresných projektov sa nám podarí budúci rok dokončiť? Možno 1, 2, 3, ja neviem, ale to ešte veľkú dieru do sveta neurobíme. S tým ešte spoločnosť veľký príjem nebude mať. A tretia možnosť bola odkup akcií materskou firmou. Ale áno, až tedy, keď bude príjem, keď to firma bude mať. Takže my tu nerozprávajte o tom, že čo sa malo robiť začiatkom roku. Začiatkom roku sme išli podľa 15-etapového plánu. A v pláne tých 15 etap založenie blockchainu a založenie vlastnej kryptomeny vôbec nie je. Čiže to bolo potrebné vysvetliť, prežuť. Palinický nám dal možnosť Skyway Capital, aby sme toto urobili. Tak prosím vás, to urobme. Lebo ináč sa budem musieť registrovať niekde inde. A budem chcieť cez token zainvestovať do adresného projektu. Myslím si, že nikto z vás by to nechce. Takže preto bolo potrebné urobiť po porade riaditeľov piatok ešte v Moskve zostaviť celý koncept, ktorý sa podpísal v Minsku. Mne sa veľakrát zdá, že sa kritizujú veci skôr, ako sa objasnia. Ja som povedal, že o tomto budeme hovoriť čím ďalej, tým častejšie. Lebo každý o tom hovorí. A ja som len rád, že aj mojim trošičkým pričinením sme zabránili tomu, aby do tohto išla druhá spoločnosť.
Takže to je veľmi dôležité. A ja som si 100% istý, že viem, že táto technológia je na to stvorená, na digitalizáciu. To, čo aj Švajčiari momentálne od nás žiadajú. Áno, urobte nám projekt, ale digitálny. Digitálny dopravný systém. A to potrebujeme, na to potrebujeme blockchain. Bez toho to nejde. A máme jedinečnú príležitosť v tomto projekte. A nemyslím si, že niekto z vás, ale z nás, vrátane mňa, má skúsenosť s nejakým takýmto startupovým projektom, kde sa robia investície. Na základe investície dostávajú klienti startupové akcie, ktorá startupová spoločnosť ide mať vlastnú kryptomenu, ide mať vlastný zúčtovací systém blockchain a v spojitosti s technológiou, ktorú máme, spojí jednoducho digitálnu ekonomiku s reálnou ekonomikou. Všetko ohľadne kryptovalúca jedná o digitálnu ekonomiku, o nereálnu ekonomiku. Čiže ak sú rôzne vysvetlenia, rôzne, ja už mám toľko mailov, prosím vás, takýto projekt ešte neurobil nikto. A určite pri takýchto projektoch, pokiaľ si nemôžeme prečítať v návode, čo treba urobiť, nasledujúci krok. Aký bude ten nasledujúci krok? Určite príde aj nejakým prešlapom. Ja som si ho zvykol, že keď urobíte 10 dobrých vecí, tak to každý berie ako samozrejmosť. A keď urobíte jednu jedinú vec, ktorá je ináč, ako sa vysvetľovala, tak vám to ľudia nezabudnú a zabudnú na tých 10 predošlých dobrých vecí. Ja som toho svedkom posledný mesiac, deň čo deň. Tak nás nechajte, prosím vás, robiť našu robotu, lebo vieme, čo robíme, vieme, čo chceme s týmto projektom dosiahnuť a vieme, čo s tým dosiahneme. Ja tú vieru mám. Majte ju aj vy. A nerobme medzi sebou rôzne poplašné správy a všelijaké argumenty založené na polopravdách a na nepravdách. Nikomu to neprospeje. Konec konto to prospeje len takým spôsobom, že idú dole obraty na Slovensku, dvojnásobne. Že? A ja tu dostávam mail, že bude to ešte horšie. A kto bojuje proti komu? Kto? Vysvetlite mi to, z jakého dôvodu? Pane Solá, sme pripravení na spolupráci a chceme od vás otevřené karty a správne informácie. A s akými kartami som hral doteraz? Každý je veľmi múdry. Vy si myslíte, že mne je príjemné držať chrbát? Nebudem ukazovať. Čo je veľmi dôležité, že ako som hovoril, máme technológiu stvorenú na to, aby sme túto vec urobili. A my sa budeme budúci rok potom prispôsobovať niekomu inému, kto to urobí? Alebo my budeme tými lídrami a spojíme sa v jeden tým, ale nie potom žiadnymi invektívami. Lebo niekto musí byť zodpovedný. Niekto musí byť generálnym manažérom. A teraz, keď som ležal 3 dní v posteli, po dlhšom čase som si pozrel 2 filmy, neskoro v noci, lebo už som nemohol ani ležať, ani spať.
Pozrite si, mám tu niekde zapísané, pozrite si film Moneyball. S Brettom Pittom. Ako generálny manažér jedného baseballového týmu. Ako si veril on svojej práci. A čo všetko urobil aj napriek tomu, že mu hádzali pod kolená klacky. Ako generálny manažér udával smer, veril svojej práci a dosiahol to, čo chcel. Niekto musí riadiť. A niekedy je potrebné vyberať z viacerých možností a je potrebné nájsť tú správnu cestu. Druhý film, ktorý som si pozrel, to bol s Kevinom Costnerom Veľký draft. Pozrite si ten film a pochopíte veľa vecí. To hovorím aj kvôli tomu, že musím sa k tejto téme vrátiť, lebo ako tu hovoríte, že je potrebné s otvorenými kartami. Áno, hovorili sme aj o tej návšteve, ktorá sa uskutočnila zo Slovenska. Niektorí top experti navštívili pána Junického a pani generálnu raditeľku holdingu, pani Nadeždu. A nepáči sa im, že spoločnosť Skyway Capital ako management spoločnosti vydala podmienky na to, aby top expert mohol dostať top bonus. Do marca top bonusy neboli a nebol žiadny problém. Od marca top expertom sa vypláca 1% z objemu a teraz, keď po pol roku sa určili pravidlá tejto hry, tak sa im to nepáči. Nie všetkým samozrejme. Boli tam piati. Tíve 4 a plus tlmočník. Pani Nadežda sa vyjadrila jednoznačne. Všetky otázky, ktoré tam boli nastolené, sa týkajú Skyway Capitalu, netýkajú sa holdingu, nebude sa k tomu vyjadrovať. Povedala áno, pohostili sme ich, porozprávali sme sa, ale to je vec spoločnosti Skyway Capital. A mne tiež nie je pekné a dobré a necítim sa dobre, keď mne raditelia Skyway Capitalu sa pýtajú, že Františeka, čo to bola tá skupina tu za Nadeždou? Na čo sa boli sťažovať? Prečo išli do holdingu? Prečo neprišli do Skyway Capitalu? Takže pozor na tieto veci, lebo bolo určené, že top bonus sa dostane za určitých podmienok, že ten top expert musí vykázať prácu, musí plánovať veci, musí sa zaoberať so svojou štruktúrou, musí ich školiť, musí ich trénovať a keď to urobí, dostane top bonus. Je na tom niečo zlé? Ja si myslím, že nie, len sa povedali pravidlá, ktoré predtým neboli. Ja som hovoril, všade sa menia veci. Aj v ekonomike, aj v športe sa určujú nové pravidlá. A naraz je to problém. Prečo však niektorí to podpísali? Niektorí nemajú s tým absolútne žiadny problém. Nebudem osobitne odpovedať na tie maily, ktoré dostávam posledný čas. Budem odpovedať stále verejne, lebo už sa mi to hnusí. Už na to nemám energiu a nechcem na to mať energiu a zbytočne strácať tú energiu. Opýtal si sa, prečo Kudriašov nepíše na dotaz top experta? Neopýtal som sa, lebo si mi včera poslala Karla mail, respektíve pani Plášilová, lebo ty ma tiež oslovuješ. Pán raditeľ či regionálny líder, verím, že mi nebudeš mať za zlé,
že pred sviatkami napíšem tieto riadky. Vyžaduje si vzniknutá situácia, niektoré veci sú neodkladné, bolo by dobre, keby si sa vzniknutej situácii vyjadril. Poprosím vysvetliť, prečo nedostali 14.12.2017 všetci top experti to bonus. Ja som hovoril. Tí, ktorí nepodpísali nové podmienky, nedostali v decembri top bonus. To je odpoveď. Pokiaľ proste podpíšu a pošlete mi, respektíve do firmy pošlete váš plán a čo ste urobili a čo mienite robiť budúci mesiac, to bonus sa vám doplatí. Ale pokiaľ to neurobíte, tak to bonusy nebudú. Verím, že budeš vedieť čítať medzi riadkami. Ja veľmi dobre viem čítať medzi riadkami. Napísala som na Skyway helpdesk. Prečo? Bodky. Odpoveď bola, že preveria bodky. Po krátkej dobe som dostala odpoveď, že z finančného oddelenia bodky. Nebudem citovať ani menovať, lebo ty si istotne informovaný a ak nie, nemáš problém zistiť, na koho podneť bolo toto rozhodnutie. Je však zaujímavý, že top bonus pripisovali až po stretnutí v Minsku. No, to je zaujímavé, lebo ja som tiež dostal regionálny bonus až, neviem, predčerom asi. Však všetci riaditelia boli preč. Čo je na tom čudné? O top bonuse sme sa ani nerozprávali. Hovorím to tak, ako je. Takže prečo zase nejaké invektíva, nejaké nepravdy, nejaké predpoklady? Už s tým prestaňte. Pre dobro veci nepodceň, prosím, túto situáciu. Ja ju nepodceňujem. Nepodceňte ju ani vy. Verím, že v krátkom čase dostaneme odpoveď. Od pána Kudriašova som zatiaľ odpoveď nedostala. 2 mesiace. List bol písaný k rukám Kudriašova v ruskom jazyku a predmet bol, prečo som zatiaľ nepodpísala zmluvu pre top experta. Myslíš si, že je to odvedenia Skyway Capital správne? Od vás je správne, že si idete žalovať na holding? Ďalší e-mail. Dobrý deň, pane Soláre. Bol poslaný mne, pánovi Hladišovi, pani Karle Plášilovej, pánovi Trčkovi a pánovi Vajglovi od pána Petra Jindru. Na setkání ve Výglaši bylo mimo iné řečeno, abychom poslali mailem otázky. Správne. Doručení certifikátu o minci Inotrans. Certifikáty sa posielajú, mince sú momentálne vo výrobe. Holding, nemá ani jednu mincu. Sú vo výrobe, keď sa vyrobia, budú sa posielať poštou. Odznaky. Na konferencii v Praze ste řekl, že odznaky sa nebudú predávať na konferencii, ale že budú doručovaní poštou. Ako náhle som sa vrátil, poslal som dopis, odznaky už v tomto momente by mali byť na ceste a budú doručované mne. Ja som požiadal aj s presným zoznamom, s popisom, pre koho je aký druh odznaku od pozície líder. Takisto, ako sa vybavilo doplatenie útrat na Ecofest, tak sa vybavujú aj tieto veci. Ja som na druhý deň v posteli na notebooku som písal správu pre management, ako si predstavujem fungovanie celého kapitálu v rámci managementu, že potrebujeme veľmi skoro si urobiť kompetencie zodpovednosť, nakoľko som sa pýtal Kudriašova, či je na to budget, aby Európa mohla napredovať. Kudriašov mi osobne povedal, že áno, je na to budget. Ja so Sergejom, s Alexom máme predstavu. Takže ešte raz vás prosím, nechajte nás robiť našu robotu a vy si robte vašu robotu. Ja do toho nebudem hovoriť nikomu, žiadnemu top expertovi, ako má školy svoj tým, ako má trénovať svoj tým, aby sa ľudia nedohovárali na Skype hodinu, ako treba poslať peniaze cez ADV cash a cez iné otázky, ktoré sa riešia zbytočne cez Skype. Čiže odznaky, ako náhle dorazia mne,
budem ich distribuovať. Jak to dopadlo s kontaktem na novináře? Tuto som vám dal do četu, teraz vám to posielam, link, ako dopadol článok, nespomeniem si teraz v ktorých novinách, ale keď si ten link otvoríte, tak prečo je potrebné autorizovať všetky články? Lebo som povolil, aby vyšiel článok o Skyway a nakoniec ten článok vyšiel. Skyway tam bolo spomenuté v dvoch slovách alebo v jednom slove na konci. Vyšla tam iná technológia s iným popisom, tak z tohto, stiahnite si ten link, z tohto dôvodu je potrebné, aby tie články boli autorizované. A tento novinár, ktorý ma kontaktoval, toho prvom rade zaujímalo, s kým sme hovorili na magistrále v Prahy, aké mali tí ľudia názory, čo hovorili a chcel mená, s kým sme sa stretli. Takým novinárom ja nebudem diskutovať, aby vydal článok o Skyway. Tak toľko to k tým otázkám. Áno, ja súhlasím, že čakáte nové info a že tieto otázky by sa mali riešiť, ale už som to musel toto prečítať, lebo už pohár pretiekol. Čiže v situácii Paľunický jednoznačne na to, aby postavil vysokorýchlostný dopravný systém, potrebuje 150 miliónov. A keď on prislúbil a keď on sa rozhodol a povedal, že nepodľahne žiadnym finančným skupinám, aby mohli urobiť veľké investície do firmy, aby, lebo tých veľkých investorov nezaujímajú nás. Ich my nezaujímame. Oni si povedia, zainvestujeme, ale pôjde to podľa našich podmienok. Ďalej. Kvôli tomu napríklad Paľunický išiel jednať, ešte utorok odlietal do Abu Dhabi s Viktorom Baburinom, lebo sa taký vysokorýchlostný dopravný systém má postaviť Abu Dhabi a keď sa postaví, tak potom by bola možnosť postaviť aj nákladný dopravný systém v celom prístavu. Lenže každý, kto je ochotný, aby sa niekde niečo stávalo, a to už bolo aspoň v troch prípadoch, povie pánu Vinickému, no postavte najprv vy zo svojich peňazí ten dopravný systém odskúšajte, ocertifikujte a pokiaľ to pôjde, tak potom vám dáme ďalšie adresné projekty. Nikto nechce investovať na blind. Takže 22 km vysokorýchlostnej trasy, a to je potrebné 150 miliónov. A 150 miliónov je potrebné zabezpečiť cez crowd investment, cez crowd finance. Od nich. Nakoľko vyzerá to tak, že v Marinej Górke tá trasa, tam sa predvedie Uniliot na Ecofeste budúci rok, ale trasu bude potrebné postaviť niekde inde, tých celých 22 kilometrov. Koľko tam teraz našli nejaké archeologické, to sú výhovorky, ale oficiálna správa je, že za Ecotechnoparkom sú nejaké archeologické vykopávky a tak ďalej. Čiže preto sme začali rokovania s inými krajinami, s inými vládami. A teraz je potrebné sa sústrediť na to, aby bol naozaj dostatočný tok financií do spoločnosti.
Ja som za každým hovoril, že či to bude tak alebo onak, proste investície potrebné robiť už len z toho dôvodu, že keď hociaká situácia nastane budúci rok, tak sa budete vedieť vy slobodnejšie rozhodnúť. Či ísť do adresných projektov, či počkať na burzu, či si ešte nakúpiť tokeny, či zmiešané balíky, či len akcie a tak ďalej. Robiť investície. Čiže na to je potrebné sa sústrediť. Tú ostatnú prácu, čo je za tým zriadenie blockchainu a zavedenie kryptomien, to nechajte na odborníkov. Na to sú teraz Sergej a Alex vo Švajčiarsku. My sa sústredíme na to, za čo sme tu. Aby tie investície do firmy išli. Takže to je ďalšia informácia. Ešte, ja som tu mal jeden materiál, neviem, či sa mi to podarilo natiahnuť. Dajte mi jednu minútku, ja to skúsim veľmi rýchlo tuto dať. Týka sa práve tej vnútornej burzy a chcel by som vám to ukázať. Je to len minútku trvať. Dúfam, že to nájdem. Neviem, či je toto možná kapitalizácia. Ja som hovoril, kým mi to natiahne ten systém, ja som hovoril, že väčšina z vás prišla do firmy v 8. a 9. etape. Čo by to znamenalo? Čo by to znamenalo, keby v takomto stave, akom momentálne máme, neviem, či to je to. Moment, nie, za chvíľočku. No. Ešte raz to skúsim. Neviem, prečo mi to neukázalo. Skúsim to ešte raz. Ja, lebo tu je táto dvojka. No. Pozrite sa. To, čo som hovoril, že začalo rozprávať o vnútornej burze, stále sme sa držali toho scenára, ktorý bol daný, že október, december, 15. etapa, tam tie diskonty 1:20, 1:40. Bolo by ideálne pustiť obchodovanie cez vnútornú burzu medzi klientmi. A to je to vnútorná burza. Lenže keď sa nachádzame momentálne v 10. etape, všimnite si tu, kde som urobil tento rozpis, v 8. etape porovnal som taký ten bežný program s 200-dolárovými splátkami na 9 mesiacov, lebo tento program bol vo všetkých troch etapách, ten sa nemenil. Čiže všade je tá celková investícia 1800 dolárov za 9 mesiacov. To, čo sa mení, je počet startupových akcií, ktoré sa získajú,
tomto programe. 8. etape to bolo 375 tisíc, 9. 270 tisíc a v 10. teraz klienti za tento program môžu získať 189 tisíc. Hodnoty, respektíve cena tých startupových akcií, tu máte možnosť vidieť 8. etape 0,0047 a diskont 1:189, v 9. etape 0,0066, čiže tá cena postupne stúpa, bo tam bol diskont 1:150. Momentálne v 10. etape je cena 0,0095, to je diskont 1:105. Chápeme všetci. Otázka číslo 1 je, s akým diskontom by som mohol predať svoje startupové akcie z 8. etapy. To isté platí pre 9. etapu, ale tam potom sú horšie podmienky, lebo je menší rozdiel medzi diskontami. A druhá otázka je, koľko by som na predaji zarobil. Poďme sa na to pozrieť. Čiže, ako som písal, nakoľko 10. etape máme tento program, na tento program diskont 1:105 a ja som svoj program získal s diskontom 1:189, čiže v tej 8. etape, musel by som ponúknuť diskont medzi týmito dvomi číslami, medzi 105 a 189. Respektíve samozrejme aj menší diskont, lebo je tam dvojnásobný počet akcií, ale berme to tak, ako matematicky to vychádza. Dajme tomu, ponúknem moje startupové akcie na odpredaj s diskontom 1:150. Čiže kúpil som ich s diskontom 1:189 a teraz by som ich ponúkol cez nejaký ten vnútorný predajný systém, vnútornej burzy s diskontom 1:150. Čiže za drahšie by som ich ponúkol. Samozrejme, musím kalkulovať aj s tým, aby to bolo výhodné aj pre kupujúceho, ale aby som aj zarobil. Ako by to vyzeralo v tomto prípade? Zainvestoval som 1800 dolárov v tej 8. etape, dostal som 375 tisíc akcií, zaplatil som reálnu hodnotu 0,0047 US dolárov za akciu, predajom s diskontom 1:150, keby to niekto do mňa kúpil s týmto diskontom, tak by zaplatil 0,066 US dolárov za akciu, čo v prepočte je 2475 dolárov. Zarobil by som 675 dolárov na tejto transakcii. Nakoľko v balíku je dvakrát viac startupových akcií v 8. etape ako teraz v 10. etape, aj keby som to ponúkol s tým istým diskontom, ako je momentálne, z tých 1:105, lebo tam je dvojnásobné množstvo, aj to by sa mi oplatilo, tak by som zarobil 3562 dolárov. Ako by to vyzeralo, keby teraz bola 15. etapa? Keby ten diskont bol 1:20, tak by som zarobil touto istou transakciou 18750 dolárov. Čiže neoplatí sa ešte chvíľu počkať, ako sa vyvinie situácia okolo nás vo svete, potom to spustiť. Ako za 1000 dolárov, aby som získal. Ja neviem, či sa oplatí. Samozrejme, tá vnútorná burza by prišla vhod pre tých klientov, ktorí nakupovali s diskontom 1:1500 a vyššie. Lenže otázka je, tam sú väčšinou takí ľudia, ktorí kupovali veľké počty akcií. Nie milión, nie 10 miliónov. Kto by to od nich momentálne vedel odkúpiť? Cez vnútornú burzu, nehovorím zvonka. Samozrejme, že zvonka by to odkúpil, lebo to by bolo veľmi výhodné. Čiže toto sú
veci, ktoré sa dajú prepočítať, my sme tiež, spoločnosť tiež nevedela v prvom pol roku, že sa tento svet pohne takýmto smerom kryptovalút. Takže ako ja si myslím, že toľko to už tej vnútornej burze naozaj stačí. Ja som hovoril, že bude umožnené, aj keď to nebude priorita, aj pri tokenizácii, aj pri zavedení našej kryptovaluty, aby si ľudia mohli speňažiť svoje akcie. A zase otázka je, stojí to za to? Robíme tento projekt na jeden rok, alebo to robíme na celý život, ešte aj pre naše deti a pre našich vnúkov? Že asi myslím, že nie je potrebné robiť nejaké predčasné závery a tuto zo špekulatívnych dôvodov v tomto projekte neúspejete. Ak niekto počíta s tým, že zainvestuje 5 tisíc a o pol roka zoberie 500 tisíc, tak to si zle prekalkuloval tie veci. Ale keď už som zainvestoval 5 tisíc dolárov, tak asi sa mi oplatí čakať rok a pol, dva roky na to, aby sa mi treba 10-násobne zhodnotili. Také zhodnotenie vám nedá nikto. Len tento projekt, lebo je jedinečný. A keď pomôžete v tom, tak ho budeme vedieť dotiahnuť do konca. Tak budeme vedieť osloviť tú veľkú komunitu, ktorá je za kryptomenami, za kryptovalutami. A príde, investuje. A to len nám bude uľahčená cesta v budovaní adresných projektov, lebo budeme mať na to finančný model, ako tam, v ktorom štáte postaviť našu technológiu. A nie robiť rôzne iné veci. Čiže pokiaľ máte otázky, nech sa páči. Nechápu, jak môže byť reálna hodnota akcií rozdielna podľa toho, v jakej etape sem ju nakúpil. Jedna akcia je všetko stále jedna akcia. No áno, na základe zmeny diskontu, na základe toho, však si pozrite, že koľko ste získal, akože sa nemení cena, však sa pozrite, koľko akcií ste získal za 1800 dolárov, v 8. etape 375 tisíc kusov a koľko získate za tú istú sumu? Momentálne 189 tisíc. To je už len polovica. Tak sa musí meniť reálna hodnota. Reálna cena. Nominálna hodnota je dolár. Ale pravdou vie, že teraz už mala byť 14. alebo 15. etapa. No však to je tá vec, že preto sa kalkulovalo s vnútornou burzou. Že keď už budú veľmi veľké rozdiely v diskontoch medzi tými ľuďmi, ktorí nakúpili na začiatku a medzi tými ľuďmi, ktorí nakupujú momentálne alebo chcú si nakúpiť, tak pre nových klientov by to bola veľká možnosť, veľká motivácia odkúpiť od niekoho akcie toho človeka cez dobrý diskont. Ale to by sa tiež netýkalo vonkajších klientov, to by sa stále týkalo len medzi nás, medzi tých klientov, ktorí sme už v systéme. Vo vnútri. My by sme sa mohli zúčastniť vnútornej burzy. Tí zvonka nie. Čiže to by sa peniaze len točili medzi nami. To znamená, že ja by som vám odpredal moje akcie, vy by ste získal akcie a mne by ste poslal za to peniaze. Čo z toho by mala firma? Nakupovali by sa akcie firmy, alebo by sme si len my presúvali medzi sebou, lebo možno niektorí ľudia by sa chceli zbaviť aj za cenu, že zarobia 200-300 dolárov. Čiže nemalo by to veľký význam. Ani pre nás. Pre tých ľudí, ktorí prišli do biznisu 8. 9. etapy, určite nie. A tých ľudí, ktorí prišli predtým, je veľmi málo. Ja som
decembri, respektíve v marci som vstupoval s niektorými mojimi kolegami a v decembri som, v 2015 som kupoval ešte podiely s diskontom 1:6. Nikto nemá lepší diskont. A samozrejme, ďalšia vec je, že na zrealizovanie takéhoto vnútorného systému je potrebné tiež nemalá čiastka. Tak prečo túto peňažnú čiastku neušetriť a dať ju tam, aby sme o 3-4 mesiace toto mohli urobiť už aj s našou kryptomenou. Veď konec koncov vtedy to zhodnocovanie bude o mnoho lepšie, lebo už pevne verím, že budeme v inej etape, ako je momentálne. Takže čo sa deje? Prečo je to veľké halo? Ja nechápem. Má niečo Skyway spoločné s HB Reavisom? No, má s ním niečo spoločné, áno. Výsek, kdy bude prechod na 11. etapu, zatiaľ neviem. Kúpte si ďalšie akcie, napumpujte peniaze a bude ďalšia etapa. Áno, presne tak. Nechápu, pro 40 minút mluví to necem, co nebude. Pán Honza, neviem. Vie, o čom hovoríte. Četl sem v tomto týdnu v diskusii odpoveď Alexeje. Kedy pán Junický plánuje vpustiť veľkých investorov do hry? Otázka, aký je ten veľký investor? Rozhodne veľkí investori môžu investovať, ale nemôžu investovať strategickí investori, ktorí by napríklad investovali toľko, že by boli druhým najväčším hráčom. Aby sa im museli prispôsobiť podmienky. Čiže veľký investor a strategický investor je rozdiel. Veľkí investori môžu investovať, ale zatiaľ strategicky nemôžu. O tom som už hovoril, že tento rok boli aj 3 prípady, keď tí strategickí investori začali diskutovať s pán Junickým o uzavretí možností investícií. Uzavretí crowdfundingu, crowdfinancingu. Že oni vyfinancujú potrebné peniaze, ale si určia svoje podmienky. A pán Junický odmietol túto stratégiu a povedal jednoznačne, že crowd investment bude dodržaný až do 15. etapy a tento projekt sa dá vyfinancovať aj s malými účasťou drobných investorov. Četl som tento týdnu diskusiu od Alexeja, že premeniť časť podielu na Skyway kryptomenu nebude možné. Ja hovorím to, čo Sergej hovoril na webinári asi pred 2 týždňami. Ja som to rozposielal každému, koho mám adresári. Nehovorím nič iné. Nehovorím nič, že by som si niečo vymyslel. Som povedal, nebude to priorita, ale bude umožnené pre tých, ktorí to budú chcieť urobiť. Na Slovensku boli nejakí potenciálne veľkí investori, nie strategickí, o ktorých ste vedeli, ako to s nimi pokročilo. Jednáme s nimi, rokovania sú na dobrej ceste. Dobre ste napísal, že sú to veľkí investori, nie strategickí. Členy managementu fondu Skyway Capital nebo ktoré spoločnosti, nerozumiem. Co je rozpracováno s HB Reavisom, viete to konkretizovať? HB Reavis dostal od nás kompletný projekt, finančný, technický, technologický. Momentálne HB Reavis musí počkať na to, aby projekt bol uznaný ako projekt s výnimočným prínosom od vlády. To je všetko.
Projekt ako taký bol zamietnutý v prvom kole predstavenstvom alebo zastupiteľstvom mesta Bratislava. Pokiaľ by dostali ten status výnimočnosti, tak by sa veci urýchlili. Čakajú na to podľa poslednej informácie. Na Slovensku boli, áno, áno, členem, co je z HBR, aby som, ktorý stal si sa členem managementu fondu Skyway Capital, nebo ktoré je spoločnosť. Členom managementu Skyway Capital, ktorý sa bude transportovať na Skyway Capital fond. Dobre, pokiaľ nie sú ďalšie otázky, tak vám ďakujem za vašu účasť. Ešte v pondelok zajtra bude prednáška v Bratislave, bude verejný webinár, bude to posledný. Takto verejne by som sa vám chcel samozrejme poďakovať za vašu spoluprácu, tým, ktorí ma podporovali za podporu. Prajem každému z vás veselé prežitie vianočných sviatkov, šťastný nový rok a pevné vykročenie do roku 2018, ktorý bude rokom spoločnosti Skyway. A uvidíte, že to nasmerovanie alebo tá stratégia spoločnosti je dobrá a bude výhodná oboj strane aj pre spoločnosť, aj pre nás, investorov. Všetko dobré, prajem vám dobrú noc a ešte príjemný zbyšok.